Vstupujeme do tej prípravy, chceme sa čo najlepšie pripraviť na tú jarnú časť, aby sme získali čo najviac bodov a ponaháňali ešte tú Myjavu na jar. Tak pevne veríme, že sa nám to nejakým spôsobom podarí, budú sa nám vyhýbať zranenia, plus ešte bude dobre doplnený káder a bude to všetko fungovať tak, ako má. Či to bolo v tej jesenej časti, naozaj tie domáce zápasy vám nevychádzali? Vonku ste boli super a doma tam to škripalo. V čom to bolo? Z tvojho pohľadu. Je to o tom premenení tých šancí a v podstate inkasovali sme tiež lacné góly. To možno v tomto by to, som to nejakým spôsobom videl. Pokiaľ to odstraníme a na jar ešte zabojujeme, tak si myslím, že môžeme byť úspešní a môžeme to ešte zamotať. Čaká vás veľa prípravných zápasov s kvalitnými súpermi, tak je to asi dobré, že vás preveria skôr tými z tej druhej ligy? Určite áno. Určite áno. Myslím si, že príprava bude kvalitná, dobre sa pripravíme a na jar to ukážeme všetkým.